Dostaň Petra von a toto všetko bude tvoje. Áno, alebo nie? Áno, ale nie tu. A nie teraz. Kedy? Dnes v noci. Stretneme sa pri bráne naproti. Choď už odtiaľto preč. Otec v nebi, som ochotný pre teba aj zomrieť, ale poveril si ma, aby som sa staral o tvoje ovečky. Prosím ťa, pane, ak je to tvoja vôľa, vysloboď ma. Neviem ako, ale viem, že to môžeš spraviť. O chvíľu sú tu. Tak už zmizni, bež! Hýb sa, alebo všetko pokazíš. Utekaj! No tak, ber ho odtiaľto preč. Peniaze. Poď, Peter, ideme. Povedzme, že svoju daň si už zaplatil. Pane, prosím, vypočuj našu modlitbu. Nedovoľ, aby Peter zomrel, pane. Prosím, urob niečo. Viem, že máš moc konať zázraky, pane. Vykonaj jeden dnes v noci pre Petra. Pane, prosím, pomôž nám. Vypočuj našu modlitbu. Vysloboď Petra, drahý pane. Zachráň ho, pane.